Tak, ľudia, idem na to. Túto čokoládu som kúpil v Sainsbury's a vyskúšam to. Je od Lindt Creation Pistachio Delight. Znie výborne. Ale ja som si až potom všimol, jak stále, že je to horká čokoláda. Takže pomaly na to, pomaly. Horká čokoláda mi dáva migrénu, ľudia. Hej. Tak sa na to pozriem. Takto. Voňa výborne. No pozrime sa na tú plnku. Nevidno nič, presne tam som. OK, tu je. No zvedaj. Toto je sklamanie. Toto je sklamanie, však tam nechutiť vôbec tie pistácie. Úplne málo plnky. Suché je to. Toto je sklamanie. Toto nie.